pravidelne nejakú spraviť tvrdo, no ne bez lásky. Ideš s tým za mojou ženou, tak to máš smolu. Miluje ich aj ona, užívame si ich spolu. Nerozumieš, o čom točí, hýbaj sa do učiť základy prácami točí. Tvoj prehľad o tomto žánri sa rovná kostke lajna. Nechápeš názvu skladby a nepoznáš pána Šlajna. Ja ti poviem, prečo to tak je, lebo si povrchný laik a počúvaš nemýre. Nechápem, jak môžeš byť s niektorými spokon nadmieru, keď nepustili pána Šlajna von za celú kariéru. OK, každý len čo sa mu páči, nech si prídu na svoje. Ale strach, aby to minulo zakrylo, napriek tomu vidím červenú farbu, kostak a kladivo. Úmysly, ktoré sú na krivo, striedajú plány, ktoré smrdia jak palivo. V období volieb rýchlo uvaríte slovenskú mentalitu. Ľuďom totiž stačí malý dušu, mážu extrazitu. Väčšinou rečí sa nemôžem trailer kinohitu. Som pre vás forma akéhosi parazitu. Detsko je na mieste, detsko je tu a je pripravený otvoriť oponát. Vec je istá, je kríza, ja som terorista. V maske gorily a hlavne sú, ktorí chce pristáť. Neviem to vystáť, nabralo to svoj spás. Toho sa nedá vyspať, to kedy budú len pristáť. Páni politici, pojete sa doma málo. Ak riešite veci ako svadby homosexuálov. Štát není váš hálou, zvýne nešetríme chválou. Haló, čo sa stalo s tou krajinou malou? Slováci držia piču a krok, no škripku súdmi. Celý život sledujeme, dočiahneme na tých, čo nebytia si za nos. Nenak stávam do nič, tak sa dve nejde zmeniť za nos. Málo čo ma zaskočí, už nemám 15. Odtedy sa učíme, ak sa svetíme dať prerásť. Zambáme sa do komunít ako ulic. Zabúdať sa riešime na to, že máme hovoriť. Toto je krajina, kde mám byť šťastný. Ministra spravodlivosti nominovalo na zem sa symbol nespravodlivosti. Nemôžem povedať, že svojho lokálneho hustela. Nechodím po meste, toľko žrala. Šéfovi som šofer, lebo kotok rozbil barela. Poštím zmluvu, toto není Schengen. Kudne mu poviem, že je tu tak redné. Vlastne všetci sme zaslúžime rengen. Hudbová komédia. Žiadne predražené albumy cez markety a reťazce. Nehovor, že nevieš odkiaľ, všetko sa dá, keď sa chce. My nie sme celebrity a ty nesi žobrák. Prestav, predám ti môj album s venovaním v centre svojho mesta. Nechceš album, kúp si triko, rovná meklavu. Zaplatíš tým štúdiom, umelcom, čo ťa nechcel.